Hello. Dobrý deň. Dobrý deň, máte chreň? Guten Abend, guten Tag. Toto zrýchlime, pretože Bena ma hral Alfidrak. No poď. Tak, dojdeme do kepičku. Ty vole, rovno Taškenta, hej? No ty kokso. Tak, to je iný bordel. Dobre. Dlho sme nerobili replay, pretože ja som na to nejako nemal úplne, v poslednom dobu mám šialene toho veľa. Nechce sa mi to veľmi ani na streame akože prizvukovať alebo rozprávať, poviem až keď to budem mať vybavené a doriešené, že o čo vlastne ide. Takže som nemal fakt poslednom dobu nejako extrémne ani náladu a ani veci robiť, ale keďže dneska mi zasa ukazuje Wargaming, že... Počkaj, toto vám trošku zvýšim, zase ten hlas, ja to vždy stišujem. Ale keďže mi dneska Wargaming ukázal, že zasa prichádza na server nejaká mini aktualizácia alebo nejaká blbosť a zase tým pádom fantasticky Alfy super. Zase by tým pádom tie replay absolútne nešlo prehrať, tak tým pádom mám tu také fajné tri a bol by som nerád, keby zrovna zapadli niekde. Takže dneska to pekne strojíme, to čo mi tam došlo a to čo si myslím, že akože stojí jednoznačne za uverejnenie. Začneme Benhamom, Benham je premiová 9 americká, viete, že to super torpedo boat, to znamená tie torpeda síce nie sú najsilnejšie, ale výhoda je práve extrémne rýchlo načítania torpedometov z každej strany, takže ideálne pokiaľ vy sa dokážete dostať pred enemákov a tým pádom enemáci ako keby pušujú do vás, pretože torpeda nemajú extrémne dlhý range, tým pádom takýmto spôsobom proste dokážete fakt nahnať extrémne veľký damage. Takže takto je to fajn. Hneď prvý kill na Taškenta, ktorý sa nám zasmúčil a svietil na nás, takže hneď prvé bolo hneď výborné, tam to treba uznať, tam Taškent vidím, že ešte stále akože tam tá lodička na pozadí ide. Ujo Hyper nám tam pláva, teraz je vidno, my sme to medzi tým kepli, fajn. Maťovi Hyper dostane nejaké torpy, dá sa tomu kompletne vyhol. No, tak nakoniec jedno spapal. My tu máme rovno 3 bitevky, Ajovu, Pomerna a za nimi je Nagato. Takže celkom srandinda, zábavinda. Musím povedať, že dneska vás čakajú dve také veci, ktoré sa opakovali poslednú dobu dosť často. Bol to Bishop Benham, možno pred mesiacom robený replay. Dojde jeden exkluzívny Minchotaur a ten tretí je s Marseillom, to je nová francúzska desiatka. Takisto zahrané úplne výborne, musím povedať, podľa výsledku. A ja vás sa do nás tlačí, tak toto je tá ideálna situácia, super. No dobre. Mám taký dojem, že niekto bude hodne trpeť v tejto hre. No jo. Toto je tá krása, ako tá Ajova sa síce stočila a tam ešte aj pridá k tým druhým torpedám, mám taký dojem, že to je úplne nešlahnú celé. Tu by mohla dostať aspoň niečo, tak tomu stihla utiec, to je škoda. Tie druhé torpeda, ja by som posielal ešte trošku viac dopredu, pretože tá Ajova zrýchlovala po tej otočke. A ona tá výseč šedá znamená, že kde v tej chvíli pri jej aktuálnej rýchlosti bude, keď tam tie torpeda dolezú, vidíš, prvé si netrafil. To je práve to. Ale to nevadí. Ja viem, aký bude výsledok, takže toto fyzicky, že teraz sme AIV netrafili, to úplne nevadí, ale... No, tak jedno dostalo, úplne to krajné. Ešte nám to tam stále fičí. Ide nám Indianapolis. Indianapolis není úplne to, čo chceš v podstate stretnúť. My sa to stále točíme okolo jedného kopečku. Čož na jednej strane nemáme čo iné robiť. Benham je práve silný v tom, že do ňoho pušujú v podstate enemáci, nie v tom, že on naháňa s tými torpedami enemákov. Hold. Je to taká loď typu čakateľ. Ty čakáš, čo urobí enemák. A keď enemák urobí to, na čo si čakal, tak tým pádom máš vyhraté. Zarobené bodiky a zarobený damáž a všetko ostatné k tomu. Vidím, že tu máme nastavenú kameru, Alfy má nastavenú kameru úplne na close k tej loďke. Máme hydro odpomerná. No jo. Gordy, ja vidím ryby! No jo, no. A už sme pri onom. Výborne.
neviem pre akú príčinu ten pomer najnapriek aktívnemu hydru akože sa vorval dopredu. Ale tak pomerne vie čo spravil. My sa mu asi poďakujeme. Krásne. Díky Ujo Pomern. Toto bolo celkom milé od teba. Á, my tu kolečkujeme. No jo, ešte že hráme Torpedo Boat, ale ne Gumboat. To bych ti už vynadal. No každopádne, stovečka doma. 10 torped trafených. Je to celkom zábavné, že? Chodíš si, jazdíš si okolo, neriešiš ostatných, neriešiš nič. Len si čakáš na to, až ti tie nemáci doslova vplávajú pod torpeda, aj napriek aktívnemu hydru. Neviem prečo ten pomer to nezalomil priamo do prvej skaly, aby sa akože tak, hovorí sa tomu, že tactical beaching. Keď sa potrebuješ zastaviť na mieste a vieš, že žiadna loď nezastavuje na mieste, tak sa proste šláneš priamo do tej skaly. Schválne, aby tým pádom tá loď doslova, že zastavila v sekunde. Osobne by som to urobil okamžite, keby som vedel, že som na hydre a vidím idúce torpeda na moju loď, tak akože už by som v tej skale bol narvatý. Indianapolis sa tu snaží teda točiť do skaly priamo. No, ten sa bude potom točitkovať tam, kde nepotrebuje. No, tie druhé pôjdu priamo do skaly, tie boli úplne akože na pikaču pustené, ale to nevadí. Ajova nám naprvu utiekla. Pretože odišla. Torpedka tam boli kapanek pustené moc dozadu. Prečo Indianapolis doteraz nedal radar? Ty vole, to je celkom vtipné inak. Na to, že ten Indianapolis, viem, že všetci do mňa šupovali na streame, hraj to, hraj to, hraj to, pretože tá loď je strašná, strašná zverina. Tak. Nemá silný pancier, to není akože demoj na sedmička, nič podobné. Ako to je jednoducho a jednoznačne proste je hovadina. Indianapolis, lol, no tak to je. OK, tak ten už radar nepustí. A ja presne preto nerad hrám, lebo ty máš tendenciu ísť dopredu kvôli tomu radaru, ty máš tendenciu v podstate akože hrať to a la Demoina, nemôžeš pre Indianapolis, na to nemá pancier. No. Tým pádom sa mi to s tým akože nie je úplne najľahšie hra. A nemám to úplne rád, keď som doslova štatista. A pôsobím skoro ako obeť. RPF-ko na javu, Nagato nám uteklo, pred nami sú ďalšie loďky. Torpeda boli púštené zo vzdialenosti, ktoré by Ajovu mohli dobehnúť. Ajova odchádza full speed preč. Už teoreticky teraz tie torpeda sú namerané dobre. No. A máme 2 kg 120 000, takže už teraz máme nadpriemer. Benham je síce lodička, ktorá dokáže teda narvať oveľa väčší damage, ale... Ale samozrejme hovorím, musíš mať to šťastie, že tie nemáci doslova, že od teba utekajú, dobré. Jedno tam, jedno sme zasušili, druhé sme zasušili s double floodingom, fajn. Tie zadné hovorím, vidíš, zadné neboli trafené. Je to taká sranda. Mne sa zdá, že poslednú dobu tá vysečená torpeda je ako keby schválne posunutá smerom dozadu, že aj napriek tomu, že tá loď ide full speed a ukazuje ti to, kde to je, tak vždy to treba proste predsadiť dopredu, lebo každá druhá loď tomu dokáže reálne utiecť, takže my sme tady tudy v kepe Strasburg. Ten nám ale bude točiť, zase pustené torpedo na prdel. No, za nimi je Heinrich, tu máme Agira, Agir môže mať hydro, tam by som veľmi nechodil. Otočka do druhej strany, Heinricha nestíhame, ale na Strasburga. Strasburg nám to kámo zastavil, fúha, no tak možno. Možno vďaka jeho zastaveniu, to nemusí byť úplne špatné tým pádom. Torpeda z oboch strán na Strasburga pustené. No, tým prvým sa snaží vycúvať, ale tým druhému pôjdu aj keď smerom na čumák, takže... Ej, nemusí to byť úplne špatenka, ale uvidíme. Z tých prvých aspoň jedno, dve, dobre, s floodingom, fajn, to je dobré. Vždy, keď je flooding, je to fajn. Pretože ten človek sa musí opravať, takže 163 je doma. Heinrich kompletne uteká, Ajova chudák, ten fičí to, čo mu len ľudné šroby stačia. Ešte stále Nagato je niekde hore, a Nagato už sa práve spotlo. Do Strasburga druhá sadka torped práve dobehne, uvidíme či dostane aspoň jedno. Je dostal aj s flooding, výborne.
takzvaný permafladník na Štrasburgovi. Pretože prvý mal opravený, to znamená na druhé R-ko mať nebude, takže vidíš, jak to tam z neho teče. Veľká ráže doma 173 700, aktuálne opravený. Ne, ešte stále nám to fladuje, takže fajn. Iowa. No, Iowa teraz vyzerá, že pôjde smerom dopredu, dobre. Štrasburg je tam kill. Ja by som išiel na to Nagato doprava. Osobne, Nagato je predsa len sedmička, ktorá nemá až takú brutálnu obratnosť. Dvakrát na Iowu tie isté torpeda, no není to úplne hej, dobre, aby som fakt šupoval Nagato. Adriatico za nami. 6,5 kilometra. S boostom dopreč, šup. Boostik a doprdele, tak. Fajn. Boostik a smerom na Nagato, no toto je fajné. Bacha na toho Heinricha, neviem aká je vzdialený, 6,4, dobre. Torpeda smerom na Iowu, inak ten v tej Iowe, ten musí mať veľkú radosť túto hru. Každú chvíľu nejaké torpeda okolo neho letia, myslím, že ale tieto budú najlepšie pustené. Je tá Iowa mierne sa zatočila, takže mám taký pocit, že Iowa teraz to pochytá úplne vo veľkom štýle. Uh-huh. Je tam. Iowa kompletne dovypínaná. Takže 200 000 doma. Tak ideme aj do smoku. Výborne. Tak konečne sme boli odhalení. Heinrich na nás, Nagato na nás, stačí sa nám len otočiť. Nagato vyzerá, že má strašne obrovskú radosť z toho, čo ide robiť. Adriatico napravo. Myslím, že to Nagato už tým torpedám neujde. Tie torpeda tam boli pustené dosť presne a to Nagato nemá bohužiaľ tú silu tomu utekať. Mám taký dojem, no poď ukáž to. Bum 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 bum, je tam, dostal to. Double flooding, 3 torpeda. X-ko. Tak. Dobre. Výborná. Alfy, výborná. Tak, toto bolo super. Perfectos. Priateľu. Zabil ťa, počkaj, ty kokos, cúvaj, dobre, vycúvaš to, ty kokfo, no, dobre, Nagato, škoda, že Nagato je opravený, Nagato má double flooding naľavo od nás, a není ho vidno, a sme jediní, ktorý ho môže strelať, takže, je to škoda, a Heinrich nám príde, no, s hydrom, nie je to tu, takže rýchlo otočka doprava na Heinricha, keďže máme naľavo torpedomety, aktívne. To je jediná šanca. Škoda, že tá jedna sadka torped nešla proste na Nagato a nevystúpil si sa ešte medzi tým, ale veď to je v pohode. Ty si čakáš na túto stranu na torpeda. Ja by som točil druhú schválne. No a skončila hra. Ježiš, to je taká škoda. Kokso, toto mohlo byť ešte to mohlo byť proste, ešte to mohlo byť šupnuté. Takto došiel screenshot, aj s monitorom, aj s Windowsom, aj so všetkým, takže hráš to v okne. Dobre, každopádne 25 trafených torped, 14 neskutočných flooningov, kámo, toto je proste pomer flooningov a torped neuveriteľný. 253 000 na Benamovi, 2 ničiváky, spojenec, veľká ráže, kraken, všetko možné. Väzinová trofej, skoro 3000 base expov. Na to, že si top tier medzi sedmičkami až deviatkami ako neuveriteľný výsledok, fakt veľký klobučík. 1 200 000 zarobeného, ja si myslím, že tu v tomto prípade absolútne není o čom. Toto bola proste neskutočne podarená hra s Benhamom. Bolo tam pár momentov, keď tie torpeda byť predmierené lepšie, tak mohla byť napríklad tá Iowa mŕtva už dvakrát predtým, ale Iowa nakoniec zomrela na ničivý úder, takže absolútne bez najmenších problémov a dokonca keby tá hra v tejto chvíli neskončila, som 100% presvedčený o tom, že ešte ide aj Henry dole ako 6. kill. A vzhľadom na to, že tvoj tým bol v strede mapy, tak mám taký dojem, že by si mal dosť času aj na 7. kill a na Nagato a mal by si 300 000 tým Benhamom. Som o tom až tak nejak normálne presvedčený, že keby tá hra, ten váš tým nemal 980 bodov a nebol koniec hry, tak ja mám taký dojem, že 7 kg a 300 litrov by z tohto bolo úplne v pohode, pretože na Heinricha ti nemal kto strelať, išiel na ňo na torpedami na 2-3 km a plus tam ostávalo vzadu Nagato úplne osamotené, takže
Ja si myslím, že neskutočne dobrá hra a hlavne výborne ti vyšla, takže strašne krásne ďakujem za posledný replay, myslím, že ľudia sa potešia. Díky ľudia moc za pozeranie, počujeme sa v ďalšom videu, takže Alfie GG a ostatní počujeme sa neskôr. Pap!